budeme mať živé šachy v Liptovskom Mikuláši tu v rámci stoličných dní. A bude tu zápas krásnych šachistiek, mladých. Takže dnes budú hrať tu šachy dve aktérky. Obidve majú veľa spoločného s litovským šachom. Bielými figurkami bude hrať Monika Motičáková, najúspešnejšia členka víťazného družstva Liptovskej šachovej školy v Extralige žien. Monika, vitaj. Potlesk, poprosíme, privítajte Moniku. Ahoj. Dobrý deň. Dobrý deň. Takže ja vám trochu poviem o Monike. Monika je 11-násobná majsterka Slovenska v šachu dievčat. A skončila v tureckej Antalii v roku 2009 12. na majstrovstvách sveta. Monika, odkedy hráš šach? Od 7 rokov. Takže už aspoň 2 roky? Dobre, Monika od 7 rokov. Takže vidíte, všetky deti, čo tu máte 7 a menej, môžete byť ešte 11-násobný majstri Slovenska. Monika bude hrať dneska bielými. Môžeš sadnúť. A jej súperka bude dnes, a prišla celkom ďaleko k nám, až z Moravy, z Orlovej, Karolina Olšarová, čerstvá majsterka Českej republiky v šachu žien. Ahoj, Karolina. Ahoj. Tak, táto krásna baba, neuveríte, prvýkrát štartovala na majstrovstvách Českej republiky v šachu žien a hneď bola zlatá, takže hneď to tam vyhrala. Napriek tomu, že má koľko rokov, to povedz ty. Teď mi bude 18. Za chvíľku je bude 18, tak Marek, daj chladiť šampanské, prosím ťa. Dobre, a Karolína okrem toho bola napríklad 5. na majstrovstvách Európy v šachu minulý rok. A je 5. na majstrovstvách Európy. Odkedy hráš šach? Asi od 6. Takže od 6 rokov, tak to ste takmer vyrovnané, dievčatá. Takže ešte raz veľký pozdrav Karolíne Olšarovej. Mimochodom, pre tých, čo trochu rozumiete šachu, Karolína je medzinárodná majsterka šachu. A Monika Motičáková je majsterka FIDE v šachu žien. Takže tieto dievčatá dnes budú hrať tú partiu a vy uvidíte tu priamo so živými figurkami. Takže poprosím, živé figurky o nás tu. Veľký potlesk Pešiakovi D4, ktorý tu vypadol v tomto boji. Na to sa dneska netlieska, ale vôbec teda takýmto súbojom. Prosím vás, už keď zomierajú ľudia, tak aspoň, ja viem, že je to morbidné, ale aspoň pri tej smrti tlieskajte trošku viac, keby sa dalo. A je to tam. Tak ho zaklal. Dobre, už je to lepšie, už sa chytáte. Aspoň na tie mŕtvoly teda. Dneska musím vyhrať. Rodičia sa pozerajú, ty domov ani nechoď, keď nevyhráš. A dneska už si raz vyhrala, tak to nechaj tak. Už som ti povedal, už máš jednu výhru. Aj priateľ hrá šach? Priateľ nehrá. A čo, je šach šport? Nejak si to vezme, ja to beru ako šport. Ty to bereš ako šport. Kto z vás ešte berie šach ako šport? Ruku hore. Kto si myslí, že šach nie je šport? Kto sa zdržal hlasovania? Pavlík, bude o jedného mŕtvého menej dneska asi. Ale všimol si, aké sú šachistky skromné? Že my tu, my všetci hráme šach, všetci hráme dobre šach a ja dneska vyhrám. Áno, ja som... Monika, čo na to povieš ty teda? Ako Liptáčka, zachraňujúca čest tu Liptákov? Budem sa snažiť bojovať. No ale zatiaľ to tak nevyzerá, moja zlatá. Vôbec sa nepotíš. To trošku zapoť. A vy sa odkedy vysnáte do šachu? Ja som tu od potenia, nie od šachov. Marek je odborník na potenie, no. No dobre, strelec G5 bol posledný ťah. Ideme odpoveď čiernej. Takže Karolína, strelec C8 na E6. Strelec Emil 6. Fú. Veľký potles. Máme ho dole. To som úplne zlakol, keď si povedal, že podstatné je, že ho berie. Pretože ja som toto hovoril pred 2 týždňami necelými, že si beriem šachistku tiež mimochodom. Naozaj. No, gratulujem. Je treba pogratulovať. Dobre, odpoveď bielej. Monika. Hej, ja, tu sa berie. Takže ďalšia krv bude. Strelec z G5 berie jazdca na F6. Strelec G5 na F6. Pripravte sa, ide byť krú. Ide byť krú.
A to priamo teraz. Je to tam, je dole. Zatleskajte víťazovi pred porazeným. Výhovorky, to je presne jak naši vodní polisti, že nič, skončili sme poslední, ale nikto sa z našich neutopil, takže to neuveriteľný úspech sme vlastne dokázali na majstrovstve sveta vo vodnom pole. Akože nemáš čas. Zase až tak nevyhovárej, zase 11-násobná majsterka Slovenska. Dobre. Ale koľko sa venuješ tak reálne, povedz. Tak radšej, aby to dobre znelo, koľko hodín týždenne, mesačne, ročne? Nie, týždenne, no koľko? Snažím sa zhruba každý deň hodinku. Čiže každý deň hodinku? A 11-krát majster sveta, takže toto už je aký tréning? Majsterka Slovenska. Čo bolo, majsterka čoho? Slovenska, majstra Slovenska, po hodine tréningu. Tak keď ja budem trénovať dve hodiny, tak to už majster čoho ja budem? Marek, vieš, podľa mňa sú dva typy. Takí, čo vedia niečo robiť a potom takí, čo vedia rozprávať. My dva, ja sme tí druhí, takže necháme teda dievčatá niekto tu nejako posunúť ďalej. Počkej, takže... Karina, ešte vydrž. A ty koľko trénuješ denne, Karina? Povedz. Teda šach, koľko... Počkaj, musíš, že to je bližšie. Neboj sa jej, ona nekúša, jak vyzerá. No neboj sa, to je Marek. Koľko trénuješ teda denne? Aspoň hodinku. No. Takže minimálne hodinu. Minimálne povedz, že trénuješ viacej ako Monika, trošku vytoč, musíme trošku vybudiť, nech sa dievča zobudí, lebo chce byť podľa mňa majsterka Európy, nie len majsterka Slovenska, 11-násobná, takže... Dobre, nejde vás trápiť už v tréningu, ideš, odpoveď Karolíny je... Pešiak G7... Krúv! Pešiak G7 berie strelca na F6. Krúv! Pripravte sa. Je tam dole, potlesk veľký, tu je, aj dole, potlesk. Veľký potlesk, veľký potlesk. Z koho si to sekla? Kateřinu Němcovou, ktorá bola druhá na majstrovstvách sveta v roku 2009. Tak veľký potlesk, Slovensko, Česko 1-0, lebo Monika Vodičáková sekla veľmajsterku Kateřinu Němcovou. Potom podpisové kartičky už má nachystané. Karolina, ty si hrala tiež na tej extralige? A sekla si nejakú Slovenku? Aj Maďarku? Pozri, aké žiaria oči. Tí Češi, oni to majú v sebe. Oni nás nemajú radi, ale radi by vás. Jo, ona nás miluje. Ona, fakt, keby som tu nemal manželku, ona nás miluje. Počúvaj, Karolina, koho si tam ty sekla? Povedz, ktorú Slovenku najsilnejšiu si sekla ty na tej extralige? Žofiu Edeš. No to je Slovenka ako vyštrikovaná. Žofia Edeš, zdravíme týmto Komárňanský šachový klub. No, to je majsterka Slovenska do 20 rokov? Dobre, super. Dobre, takže 1-1, no. Tak Slovensko-Česko zatiaľ 1-1. A ja neviem, kto ide. Úplne som sa stratil. Kto je na rade? Ty určite, že nie. Monika, ideš. A to nie je tak ako, že keď ona niekoho vyhodí, tak ideš teraz? To by, keby sa to takto hrá, tak podľa mňa to aj rýchlejšie skončíme. Viacej mŕtvych je. No dobre, tak poď Karolina, poď. Tvoja odpoveď je? Jazdec vyšiel. Jazdec z Dušan 4 na Emil 6. Na Emil 6. Jazdec D4 na E6. E6. Teraz uvidíme, čo zahrá Monika. Aký silný ťah. Odpoveď bielej. A ideme pešiaky dopredu, pešiak B2. Na B4. Na B4. Ja neviem, čo to znamená, ale keď Dušan zvýšil hlas a tep sa mu zrýchlil, to znamená, že už to ide do čoho? Do takého, do finále. To znamená, že je piatok večer a že sa hrajú živé šachy na námestí v Liptovskom Mikuláši. A velice sa tu tlieska dneska, velice sa tu tlieska dnes. Ohromným spôsobom dvom československým majsterkám sa tu veľmi tlieska dnes. Keď budete dobre tlieskať, tak príde aj Modern Talking a po ňom kto, babi? Kto? Nejaká superstar, nerozumel som to meno. Nejaký asi zase Moravák sa príde. Dobre, no, odpoveď čiernej, Karolina. Ty vieš, kto je Harry? Počúvaj ma, fakt, ak nechceš odtiaľ to odísť, že si taký čupovaná, tak musíš vedieť, kto je Martin Harry, lebo to je momentálne náš národný hrdina. Sice nemá žiadnu olympijskú zlatú medailu, ale je to väčší hrdina ako Miško Martina. Karolina dnes to odpovede zahrala radšej vežou, takže veža z A8 na D8. Na B8. Veža Adam 8 na Dušan 8.
ona mu fandila. Ona mu poslala dokonca aj SMS-ku. A nie jednu, celá rodina šachová. Vidíš. Monika, tvoja odpoveď je? Dáma C2. Dáma Dušan 1 na C2. Na C2. To som predbol rýchlo Mareka, lebo keď tehajú dámy, tak Marek je akčný. Áno, zase mi nič nedoprial. A mimochodom, superstar vyhral Slovák, Karolina, nie? Kto vyhral, vieš? Slovák vyhral, takže Slovensko, Čechy 2-1. 2-1 sme to tu. Prilievaj, len lej ten oheň. Prileli sme olej do ohňa, či oheň do oleja. Do oheň. A odpoveď čiernej, trošku sme ju vyhecovali. Teraz skôr brutálny útok. No tak toto bolo, to teda z H8 na G8. Tak toto bol ťah. Takže veža Hana 8 na Gustav 8. A Monika. Monika stiahla jazdca obranne. Jazdec Sirene. C4 na E3. Dobre. C4 na E3, ja som to dal. Začína byť šachový minimálne teoretik teda. Karolina, tvoj ťah. Z E6, teda ťah koňom z E6 na F4. Dobre. Najlepší šachista závažnej poruby, Marek Pavlík. Ej, z podpolodnice Vera, veľa šachistov nie je Vera. A tí dvaja lepší, čo boli, tí už zomreli, tých drevo privalilo. Nie, tam máš ešte. Tak to zostal jeden, jediný. Palaštijovci, ale už nehrajú. Monika, toto čo je zase? Toto, kedy už bude kru? Však už ľudia odchádzajú. Teraz sa pripravujú na to. Takže veža z A8, z A1 na D1. Na D1, aha, takže toto je, teraz už si robia postavenie na veľa sekačiek a... Teraz bude veľa sekačiek. Ide sa vraždiť, ide sa zabíjať. Veža z A1 na D1. Poprosím bufetárov, došiel nám kečup pre mŕtvych. Takže bufetári, všetky stoličných dní, spojte sa, potrebujeme 3 kýble kečupu. A keď nebude, tak aspoň 3 flašky dobrého červeného vínka. Ale to už nebude na krv, to zbytočne budeme špiniť krásne kostýmy. Kristýna, ideš. Karolina, prebač, bože môj. No, Marekovi sa popriazoval, kartotéka, neboj sa, to je... Karolina, on ináč úplne v pohode. Takže dáma ide z E7 na E6. Že dáma, neviem ani kde bola, len viem, že pristala na A4, ale bola na C2. Dáma C2 na A4, šach. Dobre. Áno. Čo, šach? Toto už je šach? Toto už je šach. Už ti dala šach? Áno, dáma ohrozuje kráľa. Máme tu prvý šach, Liptovsko-Mikulášsky. Poprosím velice veľký potles teraz pre našu Moniku. Vyzerá to, že dáme im dneska, už keď sme im nedali pred 2 mesiacmi v Bratislave. No, Karolína, čo teraz s tým šachom? Čo ideš urobiť? Len dievčatá, dopredu sa to je žiadna patová situácia. Dobre, tu musí byť víťaz. Žiadne, že podáte si pobrať. Vy ste sa doma. Čo to bolo? Dušanom dohodnuté, že bude remíza, aby nebola naozaj reálna krv. Nie, žiadne dohody tu neplatia. Česko-Slovensko zatiaľ je 1-2 pre Slovensko. Česko-Slovensko takže... dnes hľadá superstar. Liptovský Mikuláši. Babi musia hrať teraz. Takže Karolina, odpoveď z toho šachu. Predkrieme. No. Kráľov dáma z E6 na C6. Ale či to znamená šach? Nie. Nie, dobre. Vežu na D8. D8. A všetky faninky Harika sa pripravia na veľký potlesk. Áno. Vybudujeme od našej figurky. A je dole! Veľký potlesk! Babi, čo to je? To je nič ešte raz. Dávaj. Tak to idete kričať na Harika. Poďme, teraz! Vyskúšame si, malá skúška, dobre? Ja poviem Martin, vy poviete. Dobre? Takže. Martin? Priatelia, áno, a to máme do koncertu 1,5 hodiny. To je nejaký Harry? To, čo tu bude, tak opäť 8. Uveraj. Pekne. Môžete tlieskať. Kráľ mu naložil. Lebo do kráľa sa nehodno starať. Ani do Matúša, ani do žiadného iného. Lakti, pozor. A keď sa ženy začnú za vlasy kvákať, zapáče si trhať, tak to bude velice dobrá zábava. Takže kráľovná dole. To si zaslúži naozaj enormný potlesk. Ešte nie? Aha, takže to je takto pekne, elegantne. Podostala korunu. Veľmi pekné gesto. Ženy, žiadna krv.
Žiadna krv. Však ale bufetári aj tak nič nedoniesli. Ani kečup, ani víno. Čo by sme tu my čopali? Martin! Chalan, toto bude husté o 8. A Karolína Holšarová! No dobre. Ideš, Karolíka, prišla si o dámu. B7 berie dámu na C6. Ja sa naozaj spýtam totálne idiotsky, laicky. Môže pešiak vyhrať šach? Môže pešiak rozhodnúť celú hru? Jasné. Áno? Takže nie je to len taký obyčajný, taký, že pek pešiak. Dobre. Takže aby ste vedeli, to je ponaučenie pre vás. Potles bielej dáme. Aj malý vie robiť veľké veci, pešiak. Dobre, tak radšej odpoveď bielej dáme rýchlo. Dáme rýchlo, zahovorme to. Dobre, kráľ z G1 na F2. Na F2. Kráľ G1 na F2. Bielý. Dobre, Karolína, zatiaľ sa ťa spýtam, koľko hrá vlastne dievčat na zavretý turnaj, čo hráte teraz? Koľko vás je? 10? 8? 3? Hrajete spolu, hej? No dobre. Monika by sa zatiaľ tiež niečo veľmi múdre opýtal, ale ja neviem, takže vieš, ja sa budem len... Tvoj frajer je tiež šachista? Nie je. A nemáš frajera? Monika, odkiaľ je tvoj frajer? To nerob. Čo keď je Čech? Čo keď by prišiel spievať sem, nie? Ešte nejaký. No, to radšej nebudeme prezrázať. Ináč... Monika, tak ja sa spýtam. Monika, povedz, ktoré také najexotickejšie štáty si vďaka šachu mohla navštíviť? To povedz. Okrem Žiliny, samozrejme. To povedz, lebo ja o jednom takom štáte viem, pretože ona mi odtiaľ niečo doniesla. To vám poviem až potom, ale ona neskôr povie, kde všade bola. Čo mu ty ženatému donášaš, prosím? Nebol som ženatý vtedy ešte. Tam spýtaj sa. Takže kde si bola? V akej najexotickejšej krajine, ktorú si mohla vidieť vďaka šachu? Počúvajte teraz, dobre, toto môže byť nejaká inšpirácia pre vás. Čo ste tu len kvôli Martinovi Harichovi? Nie. Takže kde si bola moja, okrem Žiliny teda? Vo Vietname. Vo Vietname hrajú šach? A celkom dobre. Rýžový šach? Povedz, čo si mi doniesla z Vietnamu? No? Rýžu. Ale dáš si? Ja neraz si nepamätám. Doniesla mi kobru. Alkohole kobru. Hada. A spie sa to potom normálne so solou a s citrónom, alebo... Nie, ja som si to nechal na pamiatku. Aha. Ešte som to Ježiš, tak ty si teda... Dobre, poďme rýchlo, lebo však čas poďme. Nás kvapí. Odpoveď čierne. Modern Talking už čaká. Tak poďme. Čarná. Král dopredu. Král E7 na E6. Král E7 na E6. S našou avrou. S našou avrou dáž nebude, zabudnite na to. Zabudnite na to, dnes neprší. Nemusíte sa obávať, je to vymodlené. Dali sa všetky cirkvy v Mikuláši dokopy vymodlené. Odpoveď čiernej, jazdec N7. Jazdec N7. Emil 7. No a poďme už do toho kečupu. Už by som to ťahal všetko, hlava nehlava, dole. Odpoveď bielej, jazdec. C4 na A5, jazdec na A5. Ideme rozpilovať, ideme hrať. To je koncovka. Ďalšia? No, ide strieka krv, pešiaci budú asi lietať. Pešiak z F6 na F5. Filip 6 na Filip 5. Takže bude krv, pešiak z B4 berie pešiaka na A5. B4 berie A5. Veža berie pešiaka na A4, čiže kruh. No super! Veža z A4 berie pešiaka na A5. No, teraz má biela 3 pešiaky a jednu vežu a kráľa. Áno. Čierna má 4 pešiaky, vežu a kráľa. Áno. Čo znamená? Znamená, že buď to bude remíza, alebo bude možno čierna trošku lepšia. Z F5 berie pešiaka na G4 šach. Čo znamená, že Česká republika má šach, ale my máme mat. No teraz si to úplne pomotal. Šach má Monika, to je Slovenka. Dobre, tak ja už nepustím, čo sa šachu týka k mikrofónu, ani k telefónu. Odvezte Pavlíka, prosím. Ja nemôžu odvezť, ja sa odvezem sám. Pešiak, odpoveď bielej, pešiak z H3. Berie pešiaka na G4. H3 berie na G4. Čo
Čo ty sa tam, ty sa s kým tam radíš? S kým sa tam tam radíš? Má to nejakého poradcu. Arika? Pešiak z G4 berie pešiaka na H5. Ja, áno, krv, jasné, krv, krv, už som aj zabojil, som tak. Áno, áno. Kráľ berie na H5. No, materiál sa nám vyrovnáva, pretože biela berie veža C4, berie pešiaka na C7. Veža berie na C7. Takže malinký pešiačika, ktorý využal skoro celú partiu. No chudák. Takže toho už napomenul do drobu Liptovský. Odpoveď čiernej. Kráľ F5 a ponúka remízu. Odpoveď Moniky.